hlavní roli. I přesto si získal mnoho faninek. Bohužel, dámy, máte smůlu. Představitel doktora Braňa už totiž doma jednu krásku má. A dokonce je ze stejné branže. Spousta českých diváků tě teď vnímá hlavně jako teda postavu z Ordinace, ale čemu se věnuješ v soukromí, kdy tě můžeme vidět třeba na Slovensku? No, v soukromí. V soukromí, nevím, či existuje, protože mám velmi veľa práce naštěstí v divadle Nová scéna, kde ma můžete vidět takmer v každém titule, v Cyranovi z Predmestia, v Bodyguardovi, Punk Rocku. To jsou také velmi zaujímavé inscenácie, které určitě treba vidět, takže tam sa určitě v divadle se můžeme stretnout. Potom ještě hostujem v městských divadlách v Bratislave. A no, můžete ma vidět ještě za nástrojmi hudobnými, protože se venujem velmi hudbe. A keď neskladám svoju hudbu, tak produkujem a pomáhám mojim priateľom alebo známym a im vytvoriť alebo splniť sny hudobné. A keďže moja mamina je klaviristka, takže k tomu mám veľmi blízko. A pre mňa je to vlastne veľký relax k herectvu. K tomu súkromiu, no tak súkromí to je tá psychoočista. To znamená, že veľa prírody, veľa spánku, čaj, a knihy a priateľka a rodina, teda to v prvom rade. No. Takže tak, nemôžete vidieť, ja vstávam v noci a idem v noci domov. Takže niekedy v súkromí je niekedy medzi 1 hodinou ránom a 5 hodinou ránom. Takže väčšinou, keď spím, tak to je jediné súkromie. No, věřím tomu, že teď už to musí být ještě o mnoho náročnější v tom, že vlastně často přejíždíš do Česka kvůli Ordinaci. Přítelkyně už je teda v tomhletom vycvičená s tím, že má vedle sebe herce, který ho téměř doma nemá. Moje přítelka je herečka. Takže to máte oba dva. Která právě točí slovenskou verziu Zlaté labute. U nás je to Dunaj. Takže my sa vlastne vôbec nestretávame a veľmi málo sa stretávame a áno, je zvyknuté na to, že niekedy prídem v noci z Prahy a vlastne ona vtedy vstáva. Máte teď aspoň výhledově v plánu třeba nějakou jarní, letní dovolenou, dny, kdy si odpočinete, někam odjedete? Áno, ale či sa to uskutoční, to nevieme. A zamilovali sme si naozaj čas spolu, keď naozaj si sa dohodneme, že naozaj minimum, ak niečo treba pracovne, tak áno, učíme sa všetko, ale naozaj sa vždy dohodneme, že tieto dni budeme spolu a vtedy je to super, vtedy si človek oddychne, načerpá aj inšpiráciu. Ideme spolu na koncert, na hudobný, máme obidva k tomu veľmi blízko, ona aj spieva, takže ideme na koncert v apríli do Viedne, do Filharmonie si užiť ako... No je to... Je treba to robiť. Odporúčam to každému naozaj chvíľku, ak sa to dá, si od práce oddychnúť, aby potom tá práca bola krajšia a lepšia z našej strany.